Toto je Duklok. Svoje prvé video vydal v roku 2013, keď mal 16 rokov. Odvtedy sa meno Duklok rozšírilo po celom Československu a ľudia ho mali radi. Lenže 3. júna 2025 vydal video s názvom Zasmej sa, zavolám ti. A vtedy to všetko začalo. Toto je Dukok. Entita, ktorá za posledných pár dní zavolala na mobilné telefóny 200 000 ľuďom po Česku a Slovensku. Nikto však nevie, kto to je. Vyzerá identicky ako Duklok, ale má iba jedno oko a jednooké Ray-Ban okuliare. Niektorí ľudia si myslia, že to je len postihnutý Dušanov dvojník, ktorý robí prank cally a natáča si to cez Ray-Ban okuliare. Ja som sa rozhodol zistiť, čo to je. A dnes vám pár vecí poviem, ale budem to hovoriť postupne po videách, lebo potrebujem views. Po Instagrame začali chodiť videá Dukoka, ktorý volal ľuďom, ale nikdy to nebol iba mím. Dukok zo začiatku volal iba pár ľuďom. Moja skúsenosť je taká, že som bol vonku s kamošom a točili sme video, Tom mi zavolalo súkromné číslo, iba s názvom Dukok a obrázkom Dukloka s jedným okom a Uncanny Valley nádychom. Zdvihol som a z repraku iba znelo: zapni si memky, bo bude beda. S kamošom sme začali spievať Halo, je zasa streda. V tom sa mi vypol telefón a už sa mi nikdy nezapol. V diaľke som videl Dukoka, ako sa na mňa pozerá jedným okom. Kameramanovi sa podarilo natočiť Dukoka, ale keď sme dali pamäťovku do PC, bola tam iba jedna fotka, ktorá sa dnes šíri internetom. Krátko potom Duklok spravil video Zasmej sa, zavolám ti. Tam spomínal Dukoka. Toho asi rozúril a začal volať viac a viac ľuďom. Na Reddite a sociálnych sieťach ľudia začali zdieľať stretnutia s Dukokom. Rožok s Tatarskou píše: bol som doma a hral Minecraft, ale potom sa stalo niečo, čo som nečakal. Zavolalo mi neznáme číslo s menovkou Dukok. Neznáme čísla neberiem, tak som nedvihol. Lenže on mi volal stále. Cez deň, cez noc. Po 12 hodinách zvonenia a 468 neprijatých hovoroch som mu zdvihol. Z mobilu bolo počuť iba: zapni si memky. Povedal som, že nemám čas na blbosti a zrušil som. Na ďalší deň mi do okna pristal kameň. Bol tam Duklok, iba s jedným okom a skrikol: bo bude beda. Rozbehol som sa nasratý von, ale on tam už nebol. Odvtedy z toho istého okna počujem jeho kanvícový smiech, ale nič s tým neviem robiť. Budem tento príspevok pravidelne updateovať. Zdá sa, že jedna z vecí, ktoré robí, je kanvícový smiech, ktoré nemalokrát použil aj Dušan vo svojich videách. Myslíte si, že to je útok alebo nejaký štýl obrany? Stano Drevo píše: bol som v lietadle na ceste do Monaka. Mal som zapnutý letecký režim na telefóne, lenže potom sa stalo niečo divné. Začal mi zvoniť telefón s nápisom Dukok. Zložil som a vypal telefón. Myslel som si, že ma hackli, tak som si v lietadle 3 miesta odo mňa všimol povedomého človeka. Bol to človek, ktorý bol na obrázku toho hovora. Bol to Dukok. Môj kamarát, ktorý vedľa mňa sedel, išiel na WC a krátko potom som videl Dukoka, ako ide na WC. Môj kamarát sa po pol hodine nevracal. Šiel som ho skontrolovať, ale bola tam len nálepka, na ktorej bolo napísané: je zasa streda, nepustil si memky, tak tu je beda. Dukok. Odvtedy som kamaráta nevidel. Polícia to stále vyšetruje. Držte mi palce. Toto ukazuje, že Dukok dokáže zavolať kedykoľvek a kdekoľvek. Števo USB píše: nebojím sa to priznať, som starý. Používam staré telefóny. Do včerajška som používal Nokiu 3310. Poviem vám, prečo ju už nepoužívam. Zavolalo mi na neznáme číslo, pomenované ako Dukok. Bol tam obrázok divného človeka s jedným okom. Zdvihol som a hovorím: halo. Počul som iba, ako sa varí čaj v kanvici. A potom sa tam niekto začal smiať. Zložil som, ale hneď na to mi moja Nokia explodovala. Tomu, kto volal, sa podarilo zničiť legendu. Odvtedy som nepribil jediný klinec, lebo nemám na kladivo. Ten kanvicový smiech počujem vždy, keď zaspávam.
Kvôli tomu som si kúpil počítač a internet, aby som vás mohol upozorniť na Dukoka. Pre toto video vám iba poviem, že dávajte si pozor na Dukoka. A najlepšie riešenie, keď vám zavolá, je pustiť si staré diely memok. Ja som Šerikov Sernato a lúčim sa s vami.